Záhadné telefonáty dostávajú klienti štátneho fondu rozvoja bývania. Mužský hlas im oznamuje, že úver, na ktorý čakajú, nedostanú. Riaditeľ fondu o tom odmieta hovoriť. Ministerstvo výstavby trvá na tom, že tieto informácie sú falošné. A všetci pátrajú, kto to vlastne klientom volá. Staviate si dom a máte prisľúbenú pôžičku zo štátneho fondu rozvoja bývania? Pripravte sa na to, že v najbližších dňoch vám niekto zavolá a predstaví sa, že je pracovník fondu. Povie vám, že úver nedostanete. Televíziu Markíza už kontaktovali niekoľkí klienti štátneho fondu rozvoja bývania s týmto problémom. Jednou z nich je aj pani z Bratislavy. Zo strachu o úver si želala zostať v anonymite. Po telefóne nám povedali, že peniaze z rozpočtu fondu určené na rodinné domy budú príkazom ministerstva výstavby presunuté na výstavbu nájomných bytov. A že aj schválené žiadosti budú zamietnuté. Ministerstvo to označilo za nezmysel. Tieto informácie sa nezakladajú na pravde, pretože finančné prostriedky, ktoré sú v rozpočte štátneho fondu rozvoja bývania a sú určené na výstavbu rodinných domov, nie sú nejakým spôsobom ohrozené. Ministerstvo však o telefonátoch, ktoré majú zneistiť klientov fondu, nepočuje prvý raz. Sťažnosti a otázky už týždeň dostávajú aj oni. Vysvetliť, kto vlastne volá, nevie ani minister, ani riaditeľ štátneho fondu rozvoja bývania. Ten sa k telefonátom odmietol vyjadriť a odkázal nás na tlačové oddelenie ministerstva. Tam nám odpovedali takto. Bolo by potrebné kontaktovať tých pracovníkov štátneho fondu rozvoja bývania, ktorí telefonovali. Tých je 44, ale dopátrať sa k tomu, kto telefonuje, sa zatiaľ ministerstvu nepodarilo. Zatiaľ neznámy aj motív tohto konania. Tomáš Velecký, televízia Markíza.